fakt je nový. Pekný, novúčičky. Je zankli, no. Čisto nový. Úplne. Rukavice máme? Joj, to až vonia novotou toto. Ešte bez diery, bez hrdze. Všetko je v krásnom pôvodnom stave. Tieto zvuky zvierat. – 50 metrov. Čo by na týchto anténach by mal byť? Čo by mal byť? No tam by malo byť štítok z výrobných na týchto anténach. 2024. Ne, kde? 2024. Nejaký koniec októbra, začiatok novembra. Ja typujem, že tieto káble sa musia hneď použiť, keď sa vyrobia. Môže byť, určite tam je nejaká ISO norma. Oni majú možno trvácnosť len, neviem, 20 rokov alebo toľko. Musia vymeniť. Tak kde je tá búrka? Máme tak odhadovo 2 hoďky, čože je 9:30 nejako, čiže hej, asi poďme. Človeče, zaujímavá metóda, ešte som nevidel dávať cement na závit. Poďme už na ten druhý vysielač. No poďme no, lebo bouške se blíži. 35 kPa, to takto sa asi neudáva, tak či? Udáva? Keby si to skočil len do tej koruny. Fúha, no. To by som sa chcel naučiť. Tarzan. Takže búrku máme pri Trnave. To prčic, no. Tak, to si švihneme. To dáme. Ojojoj. No, fúka dobre. Juuu. A tam, vzadu, odtiaľ nejako ide bouške. Bouške. Ide bouške. A tu dole nefúka, super. Obťažnosť výlezu 4. 3? 3. Budem viacej od spodku, nechaj to žito. No, poď dopredu. Trošku doprava. $1827. Azbest, nie? Nie, to nie je azbest, to je tak. Vyzerá ako materiál zo starej polovníckej budky toto. Alebo no, hej. Jo. Dátum výroby 2008.
8. týždeň 2008. 2008 asi začala takáto éra vysielačov. Ty kokos, my sme na kamere. Ja som si až teraz všimol. Je to slepé? A však to je kamera z roku 5. Ale však ten kábel reálne nikde nevedie. Tu nikde není ten kábel. Tuto ide donútra a tu aj končí. Nikde žiadny vývod.